idem na akciu, proste ľudia ti pokladajú rovnaké otázky, ale pokladajú, pretože ich to zaujíma, vieš, no tak čo sa spýtaš kúzelníka, že o koľkej stávaš, alebo čo? Dobre, mám inú otázku na teba, úplne prvú, akože Peťo, bez akéhokoľvek úvodu alebo hocičoho, začína si ako 10-ročný a už si vedel vtedy, že chceš byť kúzelníkom? No vtedy som to zistil, že chcem byť kúzelníkom, pretože doma sme mali ako v knižnici jednu, vtedy som ešte nevedel, vlastne, že kúzelnícka kniha to bola. Mne sa ona vizuálne páčila, tá kniha, hej. Mm-hmm. A tam boli také nejaké, že prvé jednoduché kúzla, ktoré som si nacvičil. No a vlastne u nás to videli doma, že toto chlapca bavia, triky, hej. Tak ešte som dostal na Vianoce aj takú od mojej babičky ručne vyrobenú, máme ušité nejaké šatky a proste klobúk a takéto veci. Takže takú sadu kúzelnícku. Takže už som vlastne mal aj potrebné rekvizity, mal som nejakú tú knihu, s ktorej som začínal ako začiatočník, takže to bol ten môj prvý kontakt. A mňa strašne bavilo tam to, že som zistil, že ja niečo robím a ľudí to baví, že ľudia sa tešia z toho, že im niečo ukazuješ. Tak to ma na tom bavilo, že wow, že vlastne vieš zabaviť tých ľudí. Takže to bolo super. Dobre, čiže začalo to v podstate tými 10 rokmi tak a pokračovalo to povedzme, že počas strednej školy a podobne. Bolo to skutočne o tom, ako si spomínal niektorý rozhovor, že dobre sa na to bali baby, priznaj sa. Áno, na tie baby to samozrejme funguje, však nielen na baby, lebo každého to baví, ale vieš tak ako, vieš to využiť. Je to také príjemné, áno. Vieš to využiť rôznymi smermi, takže áno, na pred pekným publikom sa človek viacej snaží. Jasné. Takže ono to funguje nejako. No a jasné, že som pokračoval ďalej, mal som šťastie v Bratislave, vtedy fungoval nejaký kúzelnícky klub. Uh-huh. To je taká tá, ľudia sa ma pýtajú často, že na to je škola nejaká, alebo že ako to funguje. Áno. Ono školy na to moc nie sú, ale existujú tieto spolky rôzne a kluby kúzelnícke, kde sa ako profi kúzelníci väčšinou stretávajú a plus medzi nich chodia rôzni, buď začínajúci, alebo len takí tí amatérsky. Sympatizanti. Tak. No a tam si vlastne tie skúsenosti vymieňajú. Ono to nefunguje tak, že niekto príde z ulice a teraz poď sem, naučím ťa kúzliť, ale nejakým spôsobom sa vymieňajú skúsenosti a posúvajú tých horších ďalej, dávajú mu nejaké dobré rady. Sem tam samozrejme sa aj niečo ukáže, prezradí, ale nefunguje to tak, že proste niekto príde z ulice a teraz ťa my všetko naučíme. Lebo niekedy aj za mnou prídu rodičia s malým dieťaťom a myslia si, že nechajú mi na 2 hodiny denne dieťa, že ako na krúžok, tak to nefunguje. Hej. Že tam proste musí byť dosť veľká iniciatíva zo strany toho človeka, čo vlastne... Že to chce. Tak, že to chce. Skutočne. Presne. Dobre, a spomínal si, koľko vás je vlastne profesionál teraz oficiálne na Slovensku? No, oficiálne na Slovensku je nás asi 5 takých profi, čo vyslovene, že sa tým živíme. No a plus je tu ďalších možno 20 ľudí, ktorí, takí tí, ako si povedal, sympatizantov, hej. Čiže ľudia, ktorí, či už amatérsky kúzelníci, alebo to majú len ako hobby, alebo proste chodia radi medzi kúzelníkov, takže máme aj asociáciu slovenskú, kúzelnícku a tam je nás asi 25. Takže. Bývaš stále v Bratislave, alebo kde bývaš teraz momentálne? Bývam stále v Bratislave. Petržalke? Áno, v Petržalke. A ja videl som reláciu, myslím, že bez servítky, tak ešte stále bývaš tam, to byte, či už je to niekde inde? Inak dobre, že hovoríš, lebo moje deti mi už asi 4 roky proste hovorili, že ty, lebo teraz to chodí zase, vtedy to bolo na Markíze. Včera to vyšlo, včera som to videl znova niekde. Alebo... Počkaj, ako to dávali reálne ten diel, hej? Čo, myslím, že už to teraz dávajú aj na YouTube, nevidel som to na tvojom kanáli a na nejakom inom, myslím, že som to, a neviem, či včera som to nevidel zrovna. Lebo mňa s tým otravali deti a proste už som to nevedel proste ani nikde nájsť, ale vedel som, že niekde nahrávka nejaká, myslím, že existuje. Myslím, že včera som to pozeral, No a teraz to chodí na YouTube, tak oni tam proste to sledovali. Áno. A hovorím, že veľa rokov dozadu som tam aj ja bol. Áno. No a proste robil som poriadok ešte v CD-čkách a DVD-čkách. Našiel som proste tú nahrávku, tak sme sa na tom akože prednedávnom celkom dobre zabavili. Takže áno, je to ten byt, vtedy som tam len začal bývať, bol ešte nezariadený, teraz už to tam je. A ja som nevidel, vyhral si tam, či ako to dopadlo vlastne v podstate? Kto to vyhral? Áno, ja som to vyhral, A to moja manželka mi často hovorí, že prečo to ma nevaríš? Hovorím, počúvaj, ty musíš v najlepšom skončiť. Takže ja som v najlepšom... Prvýkrát, kamarát, čo robí kuchára v reštaurácii, tak on mi dal recept, povedal, že toto navaríš, ešte som mal skúšku deň predtým. Priznám sa, že po skúške mojej mame bolo z toho, čo som navaril, zle. Tak hovorím, musím sa viacej snažiť na druhý deň, tak na ostro to vyšlo celkom dobre. No a vyhral som to, tak hovorím, v najlepšom treba skončiť, o tej nevarím. No to pani manželka bude veľmi rada, keď toto bude počuť. Možno, že by si mohol nejaký remake spraviť tohto tu. Vieš, akože doma nejakú večeru, teraz bude Valentín, my to natáčame vo februári.
To mi všetci hovoria, že už v najvyšší čas, aby som zase začal niečo. A stačí raz, potom zase vieš, akože môžem, že ho to skončí, to je v pohode, vieš. No, máš na čím rozmýšľať. Vieš, to do toho ber tak, keď prídeš domov. Dobre, to ju pozdravujem, pani manželko, keby náhodou. Dobre? Odkážem. Áno. A dobre, kúzelnícky klub si spomínal detstvo a podobne. Kedy to vlastne bolo v podstate také, že už to prišlo, že mohol by to byť aj zárobková činnosť, akože že si sa rozhodol. A bol si na vysokej škole napríklad, alebo to neviem, napríklad máš za sebou vysokú školu, strednú školu a tak? No mám aj strednú, aj vysokú. Uh-huh. Vysokú najprv som, ja som strednú mal strojarinu, čo s týmto vôbec nemalo nič spoločné. Uh-huh. Ale mali sme to proste ako v rodine, hej. Takže tak ako prirodzene, ako som išiel na tú školu, aj na vysokú som išiel na strojenu, ale tak tam už som presne vedel, že toto vôbec, už vtedy som sa živil kúzlami. Takže to som v druhom ročníku akože proste sekol a išiel som ešte na inú, do Trnavy, na UCM-ku a tu som aj dokončil. No ale že otázka bola, že kedy som sa tým začal živiť. Ono to išlo úplne prirodzene, tým, že ja som začal skoro. Tak a ja som bol aj taký, že proste nemal som sa proste niekde prísť a ponúknuť sa a vystupovať tam, hej. No a jedno z prvých vôbec platených vystúpení, ktoré som mal, bolo pre, jedna firma mala svoj akože detský denný tábor, hej. No pre deti zamestnancov. Uh-huh. Ja som mal vtedy asi 14 rokov, čiže možno pre mojich rovesníkov som vystupoval. Hej. O niečo mladšie deti tam boli, to bolo také 10-11 ročné. No a vtedy som si ešte vypýtal v korunách, že 100 korún by som ako honorár. Mm-hmm. Samozrejme, nebude v ničom problém. Prišiel som proste, asi ešte autobusom som išiel v rámci Bratislavy, to bolo 3 kufre, ešte s kamerátom som išiel, proste všetky veci som tam dotrepal. No a odvystupoval som to. Asi hodinový program som spravil. No a potom pani prišla, že joj, že viete čo, že máme tu taký problém, že nakoľko ešte nemáte 15 rokov, že my vás vlastne nemáme oficiálne ako vyplatiť, ale tu máte 20 kg ringlot, výborné domáce, tak vlastne doma som vyšiel 3 kufre plus 20 kg ringlot, takže to bol môj prvý vlastne honorár, ktorý sa zo 100 korun premenil na 20 kg ringlot. Takže aj to chcel som prvýkrát zarobiť, ale nezarobil som. To je zaujímavé, to sa mi páči. Okay. Ale potom som mal takú akože, a to bola fakt tvrdá škola, čo sa týka mojej profesie. Môj učiteľ, ktorý, ako ja ho považujem za môjho učiteľa, mal som viacero takých kúzelníkov, ale toto je taký, ktorý vlastne sa mi fakt dlho venoval a aj u neho som začal ako prvé tie platené joby vlastne mať. Ako keby cez neho, nazvime to tak. A on mal vlastne svoju agentúru, kde rôznych umelcov zatrešoval, on bol tiež kúzelník a on si ma najprv brával, takže však poď, idem na akciu, poď so mnou, keď bude príležitosť, tak ti poviem, že ukážeš niečo. Jasné. Takže z počiatku to bolo také, že však ja som bol jeho nosič, kufro, rekvizít a keď mi povedal, že poď túto k stolu, predstavil ma, toto je môj žiak a ukázal som niečo. Hej. No a potom už v podstate som mal normálne natrénovaný program, absolvoval som nejaké súťaže kúzelnícke. No a on mi začal dávať v podstate kšefty, ako sme to hovorili, aj kšefty. Mal zastrešených celkom veľa diskotek v rámci Bratislava, Bratislavský kraj až po Nitru. To bolo čas, kedy ešte to žilo. Vtedy to na tých diskotekách, presne, to boli piatky, soboty, sa robilo na diskotekách vždy o polnoci a o jednej išiel program. Takže proste, a to bola fakt tvrdá škola, lebo proste ľudia, dve promile, a teraz rob tam, akože dojde tam o polnoci robiť kúzelníka, hej? No, takže, ale dobre, akože škola dobrá, preskákal som si to asi 2 roky som to robil a potom vlastne mi ponúkol aj také poloročné angažma vo Viedni v jednom kabarete a tam som sa naučil veľmi veľa, pretože tam sme robili každú noc 3 vystúpenia za noc a bolo to pol roka, takže proste to ma posunulo, čo sa týka profesie, akože na oveľa, oveľa vyšší level, človek bol preč z domu, hej, čiže koľko som mal rokov vtedy, ak môžeme vedieť? Vtedy som mal 18. Vieš si predstaviť aj takú, že veľkú kúzelnickú show? Proste akože, že by si, lebo viem, že ty už máš za sebou nejaké televízne projekty a iné väčšie projekty a podobne, ale vieš si predstaviť, že by si sa vrátil možno, že do takého štýlu, keby niečo sa točilo napríklad na Slovensku, možno, že nazvime to takom menším ako Copperfieldovské veci a podobne. Aj keď som sa dozvedel vlastne, že on už nerobí tieto veci, myslím, že už len v Las Vegas vystupoval. V Las Vegas má ešte, neviem show, ako to je počas korony, mal show, kde vystupoval dvakrát denne, že poobedné a večerné vystúpenie, akože odrobil tam ešte stále 600 živých vystúpení ročne, hej, že proste obrovské kvantum, že nikto na svete ešte ako stále nerobí toho viac. Napríklad on počíta, čo sa týka živej show, tak áno, stále je akože top, hej, že keď chceš vidieť, že veľkú iluzionistickú show, chod do Vegas, pozri si Copperfielda, áno. Ale aj ľudia, čo moji známi na ňom boli, akože povedali,
že už je vidno, že už to robí dlho a že proste, že je vidno, že má zmluvu, že musí. Hej, že už to je také, že už není cítiť taká tá brutálna energia. Ale stále je to, čo sa týka kvality, asi najlepšia živá show, taká veľká. A vrátim sa ešte k jednej téme, myslím, že bolo jedného času také niečo, že bol kúzelník, ktorý prezradzoval kúzla a podobné veci v televízii. Maskovaný kúzelník. Áno, maskovaný kúzelník. Bolo to len show, alebo sa vedelo, kto to je, alebo to bolo v podstate skutočne ono tak, sa to že... vedelo, lebo v poslednom dieli on tú masku aj strhol a v podstate v každom dieli bol uvedený v titulkoch, takže ono to bolo tam veľa ľudí to bolo také, že ten má presne spravil akože veľmi zle, lebo za maskou nikto neviete, tak všetci vieme, kto to bol. Ale bolo to spravené tak, aby to presne pôsobilo na tých ľudí, že a teraz je fakt jeden kúzelník, im to všetko poprezrádzal. Na jednej strane, áno. Ako to vnímal ty možno, že osobne? Lebo neviem, priznám sa, že neviem, kedy to bolo točené, v ktorých rokoch, to by som klamal. No, tak to už je produkcia možno aj 15 rokov stará. Boli to 90. roky? A boli to viac menej triky tie iluzionistické, áno, hej, že teraz také, že postaví sa nejaká partnerka niekde do nejakej skrinky a teraz skrinka sa stretne a zmizne. Čiže takýto štýl, ktorý sa, áno, robil sa v 80-tych, 90-tych rokoch. Hej. A tak ako som ti ja povedal, že ja už možno 10-15 rokov nerobím s tými asistentkami, lebo už je tá doba niekde. Posunul sa tam. Takže ja si myslím, že to bola fakt, vtedy to bola taká bodka, lebo aj veľa kúzelníkov, ktorí ešte používali tie rekvizity, už ich skončili. V podstate skončili, pretože akože budem robiť ešte niečo, čo videl ako polka sveta, hej? A myslíš si, že napríklad, že to bolo dobre? Napríklad ako po tejto stránke, keď si to takto povedal, možno, že by som povedal, že to nebolo až také zlé, proste, že sa posunula tá magia aj vieš čo, urýchlilo to ten prirodzený vývoj, že hej? Ako by to bolo. Hej. Presne tak, ako sa hovorí, že treba aj korona urýchlila, treba že Zoom meetingy a takéto, hej? Že to sa len urýchlilo, že aj Netflix, že tých užívateľov by možno 5 rokov trvalo, kým by tam prešli, ale oni by tam prišli. Tak aj toto bolo, že urýchlilo to, čo by aj tak prišlo. Tak prišlo. A napríklad zase možno, že teraz zabrnem do úplne inej témy. Ja som ešte vyrastal na Harry Potterovi. Myslíš, že aj toto pomohlo vám vašemu dobu? Harry Potter určite. A ja som prekvapený, že Harry Potter už je tu proste fakt 20 dlho. Rokov, 20 rokov. Teraz bolo myslím výročie, áno. My sme robili... Aj s kolegom kúzelníkom v Bratislave bola premiéra knihy a to sa robilo v NTCčku. Proste, že normálne, že tam bolo 3000 detí s rodičmi došlo a tam sa robilo na pódiu, sme robili akože vystúpenie v rámci toho. No a teraz proste predminulý rok mi volali, že budeme robiť noc Harryho Pottera v Pantereji. Hovorím, to ešte funguje proste, že tam ešte niekto príde, že na noc. Že no áno, že prídu, že tam budú také všaké kvízy a že no ako príde s vami program. No teraz som to bolo v Bratislave na Poštovej ulici, som vychádzal z toho podchodu tými schodmi. Áno. A schody už boli zablokované, pretože bola rada. Áno. A tá rada bola proste, to bola rada, ktorá... Na Pantereich bol za Tatra centrum, asi tam, hej. To bola presne. A to bola rada, ktorá mala proste 500 metrov, sa točila a všetci čakali do toho Pantereich na tú noc Harryho Pottera. Proste ja hovorím, že to... Fakt, ako hovoríš, že 20 rokov a že stále taká brutálne silná... Sila toho. Presne. Takže. Normálne to potom oni museli spraviť na dvakrát, že musíme to rozdeliť, lebo že toľko tu ľudí sem nedostaneme, takže spravíme to celé raz, celú tú show, aj kvíz, aj všetko, potom ich vyženieme tú skupinu a idú druhý proste. Uh-huh. Takže vnímaš to, že to aj toto pomohlo, povedzme. Harry Potter jednoznačne, decka začali sa zaujímať o tie kúzla, aj keď Harry Potter bol proste akože čarodejník, hej, že on robí také nadprirodzené veci, áno, samozrejme, jasné. Ale nám ako kúzelníkom to brutálne pomohlo, lebo však ako keď idem predstavať knihu kúzelníkovi, tak koho zavoláš, no tak aj baletku nie, takže... To je pravda. Dobre, a existujú nejaká kategorizácia, povedzme, že kúzel ako taký, okrem tejto možno, že mikromágie, keď sa bavíme o tom? Hej, určite existuje. Sú aj kúzelnické súťaže, v ktorých sú tie disciplíny. A sú aj na Slovensku napríklad? No, mali sme aj tu, ale tým, že nás tu tak veľmi malá komunita, tak sú veľmi sporadicky a teraz už dlho nebola. Takže pre našich kúzelníkov je tak najpriateľnejšie ísť niekde do Čech si zasúťažiť. Ale zrovna teraz o týždeň presne odchádzam na najväčší kúzelnický festival, ktorý bude v Anglicku. Okay. Už dva roky nebol. A teraz konečne, že teda dá sa, tak bude. A tam sa zíde 3,500 kúzelníkov z celého sveta. Super. A to je ako v Blackpoole v Anglicku. Uh-huh. Najväčšia poznam, vôbec jasné, akcia. Proste, krásne módlo je tam. No a tam sú súťaže. A teraz sú kategórie javiskové a potom také tie close-up, akože mikromágia. Uh-huh. To je to základné delenie. Hej. A teraz v rámci toho javiska môžeš robiť iluzionistické vystúpenie, comedy magic, to sú také tie, že nepodarené kúzla, komediálne, vyznievajúce. Áno, u nás v Československu má talent Richard Nedved preslávil tento štýl. Niečo, áno, na druhom mieste skončil, takže
Takže potom tam máš mental magic, ako ty mentalisti, že sústredím sa, hej, a zohne sa lyžička, lebo vlastne ja prídem na to, na čo myslíš, hej. Čiže jasné. Mental magic, všetko sú to kúzelníci, ale akurát inéka. Každý predvádza, treba ten istý trik, ale jednému sa nepodarí, jeden ťa presvedčí, že to spravil silou vôle, potom je špeciálna kategória detskí kúzelníci, hej, proste zase môže robiť ten istý trik, ale proste spraví to infantilne, spraví to, zapájam deti do toho programu, hej, takže to sú základné delenie tých javiskových kategórií. Potom ešte to sa hovorí, že kráľovná kúziel je manipulácia. To sú čisto kúzelníci, ktorí robia, že dojdu proste na javisko bez ničoho. Uh-huh. Hej? A teraz začne všetko objavať zo vzduchu. Miliardu kariec z rúk objaví nejakého holuba. To už sa moc nerobí dneska so živými zvieratami, ale veľa kedy fungovali tie holuby. Hej? Čiže príde a všetko len s šikovnosťou svojich rúk zvládne. Uh-huh. Hej? A to sa hovorí, že to je kráľovná, akože že kúziel. Čiže najťažšie. Tak, povedzme, kategória, tak? Taká kráľovská. Hej. Čo máš ty najradšej, keby si ty mal vybrať? No ja mám práve najradšej tú mikromágiu. Uh-huh. To je tá druhá forma, ktorá sa robí nie na javisku, ale proste medzi ľuďmi. A tá mikromágia sa tiež delí, je špeciálne kategória, že kartomágia. Akože to sú len veci s kartami, lebo tých kartových vecí je miliarda. To proste môžeš diváka unúdiť k smrti už s tými kartami, lebo to môžeš predvádať 4 dní v kuse a ešte stále máš čo. A nebudú vedieť aj tak, čo si spravil. Hej. A potom je, že ostatné všetko, čo je proste, že nie kartové. Hej. No dobré, prejdeme k tým svadbám ešte, akože ak môžeme aj k tomu povedať. Pamätáš si, kedy si bol prvýkrát pozvaný na svadbu? No, aj si to pamätám, pretože ono to bolo, ja by som to prirovnal, že ten začiatok, ten prvýkrát, keď dojdeš že na svadbu, tak ono je to také, ako, že, ako keď som prvýkrát došiel že na detskú oslavu, lebo robíš si svoje vystúpenia a u nás vtedy vôbec nebolo, keď som začal robiť že detské oslavy pre deti, tak to ma zavolali ľudia z veľvyslanectva, to bolo fakt veľmi veľa rokov dozadu. U nás vôbec vtedy proste, u nás sa svadba, teda oslava bola taká, že zavolal si kúzelníka, teda zavolal si rodinu domov a sfúknete tortu a hotovo, hej. A na ješ sa ideš, hej, rodina. Jasné. A oni ma zavolali proste, že na veľvyslanectve, že máme detskú party. A to už bolo vtedy také ten štýl, že balóniky a tam dojde klaun a kúzelníka si zavolali. A to ja som prvýkrát vôbec videl, že proste, fajn, hej. Jasné. No a tam ma videli druhý, tretí, štvrtý, piatý a rýchlo sa to rozmohlo. Hej. Dnes je to úplne bežné, že proste spravíš oslavu, niekoho tam zavoláš, máš show. A presne takto isto to bolo aj s tými svadbami. A jeden môj známy mi povedal, že však dojde mi spraviť akože program na svadbu a že nejak to vymyslí, že zapoj ženicha aj nevestu. Tak som to fakt ten program prispôsobil tak, že aj ženicha aj nevesta, spravil som z nich tie hlavné hviezdy toho večera, hej. A malo to strašný úspech, hej. A ja som si povedal, že fakt to je dobré na tie svadby. Aj tí ľudia, čo to videli, tak povedali, že fakt na svadby, hneď si zobrali kontakty niektorí odo mňa, potom mi volali, že ja by som toto chcel dať ako svadobný dar niekomu, že dojde to spraviť. To je zaujímavé. Áno, čiže on to fakt, veľa ľudí si to nevie predstaviť, že kúzelník na svadbu, že čo tam zajaca bude, alebo čo tam bude, čo to má so svadbou, hej. Ale ľudia, ktorí to videli, tak vedia, že to je proste, že fakt trefný program a číslo jedna je tam ženich a nevesta, lebo tá svadba je o tých dvoch ľuďoch a ja ten program svadobný mám tiež tak pripravený, že proste z týchto dvoch ľudí tých si tam pozvem a s nimi robím tú show, čiže tá show je o nich, hej. A presne na tej svadby je to o tom, že keď už ťa niekto videl, zavolá si ťa druhýkrát, odporúči ťa, čiže tie svadby sú stále viac menej na nejaké také odporúčanie, lebo prirodzene to ľudí nenapadne, že zavolá. Nehľadajú agentúru, každý, alebo cez agentúru, že by hľadali niekoho konkrétneho, hľada, ale skôr, že na svadbu prirodzene si nájdem DJ-a, kapelu, hej, a toto hľadaš, hej, ale kúzelníka nehľadaš. Ale keď ti niekto povie, že počkaj, však ja som mal akože kúzelníka na svadbe, čo blázni, že toto si zavolaj, že to akože to je super program, že fakt tu máš kontakt a keď mi niekto takýto zavolá, tak proste viem, že nemusím ho presvedčať. Tak, vieš, že to je istota, tak, že ten človek ťa chce. To je dôležité, to súhlasím. A máš nejaký špeciálny program, alebo ho obmieniaš v podstate? Alebo ako často napríklad, asi pravdepodobne ten program je, povedzme, že na ten rok, alebo niečo podobné, podobný. Ako často napríklad ty obmieniaš tie programy? Keď sa bavím o svadbách, skúsme tak. Keď sa bavím o svadbách, vieš čo, obmieniam tam vždycky nejakú časť toho programu, hej? Lebo program ako celok,
Jasné. To je proste vývoj, hej? Samozrejme. Že to není to tak, že doma sa zahrám a vymyslím celý program. Hej? Ten program sa aj časom proste obrusujú tie hrany a vzniká z toho taký stále dokonalejší útvar, hej? Dokonalejší to, program. Tak, takže veľakrát je to o tom, že niekto tam dá nejakú narážku alebo niečo a teraz zíš, z toho je výborný gag, hej? Proste, a začneš to používať už pravidelne. Hej? Čiže je to také, že áno, trikovo niektoré veci obmieniaš, ale nejaká tá základná kostra ostáva a na nej vlastne stávaš ďalej. Tak, stávaš ďalej, hej. Čiže a takto isto je to s tými svadbami. Čiže mám tam nejakú kostru a trikovo niečo obmením, niečo upravím, niečo doladím, ale tá kostra stále to zdokonalujem. Jasne, tak a na základe tých skúseností, hej, že ale viem, asi to prispôsobujú, že je tomu čistá viacej detí, povedzme na tej svadbe a podobne, to záleží samozrejme asi aj od toho. Samozrejme, keď je veľa detí, veľakrát robím aj proste, že čas programu vyslovene detský program, hej, lebo jasné. Niekedy sú svadby proste, že je tam 40 detí, hej? Takže spravím aj špeciálne pre deti program na svadbách. Niekedy je to úplne, že majú proste oddelené, že kvázi detský kútik. Ako keby sa venuješ. Jasné, možno, že teraz budete mať proste, že hodinu pokoj, zabavte sa. Ale ja zoberiem deti, hodinu zabávam deti, na záver im spravím ešte z balónikov také tie toto rôzne. Toto je nezaplatiteľnosť funkcia. No, akože to dospeláci sú náčené, ale proste hodinu aj pokoj. Tak. Nemáš potom viac akože babysittingov a podobne, akože nebolaví ťa? To neberiem, tu mám tri deti, takže to mi stačí. Takže to poznáš, to sa úplne chápeme. Dobre, čiže vlastne a je problém pre teba napríklad cestovať, je problém, keď máš, neviem, ako to vychádza napríklad so svadbami, dokážeš spraviť 2-3 svadby na deň, alebo dá sa to rozdeliť, alebo záleží od toho, že ako to je? Všetko je to o nejakom tom timingu, hej. Okay. Cestujem veľa, pretože niekedy robím Košice, niekedy Bratislavu, niekedy Tatry, v Tatrách je veľmi veľa hotelov, tým pádom veľmi veľa vystúpení mám v tých Tatrách, takže tá, niekedy si hovorím, že čo som teda šofer alebo kúzelník, hej, lebo niekedy ideš ako presne, že 4 hodiny cestuješ na akciu, odrobíš si 20 minút alebo odrobíš si hodinu a ďalšie 4 hodiny cestuješ domov, hej. Takže celý deň precestuješ a proste máš vystúpenie. Ale zase keď to tak dobre vyjde, napríklad sú fakt silné termíny niekedy, tak ja som schopný spraviť za večer x vystúpení. Rozumiem, hej. Sa, keď sa to dá, keď to nie je ďaleko. Keď je môj top termín, že robím proste aj detské akcie a večer ti do toho dojde ešte niečo dospelácké, ako napríklad, uvediem príklad treba z decembrové termíny, keď je treba, že do obeda máš nejaké mikulárske 2-3 programy spravíš a po obede ešte spravíš ďalšie dva. Firemnú večierku. A večer ideš na firemný večerok. Tak raz som spravil proste, že 7 akcií za deň. Akože je to masakér, lebo áno, je to 7 vystúpení. Hlavne dávaš zo seba seba. Tak, presne. Človek strašne veľa energie vyjde na tom vystúpení. Aby to musia ľudia cítiť tú energiu, musíš ju rozdať. A vtedy je to vystúpenie dobré, keď to ľudia cítia, že fakt im rozdáš, že tu proste je to energické vystúpenie. Hej. Čiže 7 to je akože masaker, ale dá sa to stihnúť, keď to máš dobre za sebou nasekané a hlavne, že nie sú ďaleké presuny. Takže dá sa toho veľmi veľa stihnúť. Ale cestujem veľa. Dokážeš si aj pamätať zákazníkov. My napríklad máme taký problém, alebo ja poviem za seba, keď niekoho len fotíme, napríklad promofotíme, že sme s ním napríklad hodinu, tak častokrát si nevieme zapamätať. Keď sme napríklad celý deň na svadbe, neviem, že nikto tak vieme, to nezabudneš. Ale stane sa ti napríklad to, že čau, že videli sme sa a ty nemáš ani, kto to je. Ale taká to sa mi stáva veľmi často, ale zase ja si viem veľmi rýchlo sa napojiť, proste potrebujem nejaké politiko. Keď mi niekto povie, väčšinou si pamätám podľa miesta. Hej, že keď že videli sme sa v Zlatom kľúčiku. Jasné. Už viem. Hej. Čiže ja mám celkom akože akcie, ako také, si pamätám veľmi dobre. Už tie tváre, jasné, to je horšie, hej, ale proste, že tú akciu si zapamätám. Proste veľakrát viem úplne, že detaily, keď sa treba niečo, že nejaký dobrý fór alebo niečo, že si to pamätám 10 rokov dozadu. Mám veľa klientov, ktorí ma stretnú a teraz niekde, že čau, nazdar, a začne niečo vyťahovať, vyťahne peňaženku a znevyťahne kartu. Že pred 10 rokmi si bol na mojej svadbe, že tu nosím stále pre šťastie. To je super. Takže a bereš to ako fakt také zadozučinenie možno, že? Alebo ako by som to povedal? Že ako, je to keď sa mi toto stane, že proste fakt máš klienta, ktorý vo svojej peňaženke 10 rokov nosí tu, tak by tam nosí proste. Akože, má na to, je to taký jeho suvenír, pamiatka, hej, a asi to v ňom niečo zanechalo, lebo tak akože proste, keď ti niekto dotáne nezabavil, nechá jasne, niečo, tak si to asi nenecháš proste, no, a vyhodíš, ale proste, keď máš, ostane v tebe nejaká emocia, toto tak si to proste nosíš so sebou, ten suvenír. Je aj kapela, kamaráti moji, Funny Fellows, a jeden z nich, túto vždycky, keď mu siahneš, vždycky, tak vyťahne SO srdcové, proste, to už tam má 10 rokov. A
bol napríklad na svadbe nejaký kúzlo, že prišli za tebou, že teraz mi správ toto tu, alebo, akože, alebo bola taká požiadavka možno už dopredu, že ja neviem, že aj ti niečo nadiktovali, že takéto by to mohlo byť, alebo niečo také, a povedzme, že si ho nevedel, doučil si sa ho? Veľakrát príde požiadavka špeciálna, keď príde dostatočne vpred, ako keď príde požiadavka, že prídem na akciu, na vystúpenie, nachystaný a povedem, že viete čo, vedeli by ste vyčarovať teraz svadobnú tortu? Tak akože viem, ale... Ale nie je to nie je to som kúzelník, nie teraz. Hej, áno, ja, treba všetko pripraviť, hej. To znamená, fakt dneska sú tie možnosti také, že dá sa všetko, ale musíš mať priestor na prípravu. To znamená, keď mi niekto povie 2 mesiace dopredu, že počkaj, robíme takú a takú akciu a mám takúto predstavu a toto by som chcel, aby si tam spravil. Zakomponovať. Ja mu to pripravím, poviem mu asi, čo by to obnášalo, čo sa týka rozpočtu, príprava takéhoto špeciálne na želanie čísla, hej, vrátanie výroby, treba nejaké rekvizity, aké k tomu potreba. No a keď sa to odsúhlasí, tak proste ideme do toho, pripravíme to a v deň D sa to odpalí a je to presne podľa tej predstavy, tak ako to klient chcel. Asi rád za takéto nápady, akože proste keď niekto fakt takto príde, takto seriózne povedzme, že môžeme to tak nazvať, že proste, že dopredu ti to povieš, že sa ty niečo máš nové naučiť, bereš to tak, akože ťa to ťahá dopredu? Určite áno. Napríklad tiež veľa rokov dozadu, keď mala televízia JOJ prvé výročie, tak asi 3 mesiace predtým mi zavolali a povedali, že chceme číslo, aby zmizol náš generálny riaditeľ. Vtedy to riaditeľoval pán Kňažko. Áno. Tak proste, že chceme nechať zmiznúť Kňažka na prvé výročie. Dobre, tak som im povedal, pripravil, tak to by to mohlo vyzerať. Čo tomu treba? A jej povedali, jasné, v pohode, nie je problém, bude to hotový Carlton, zapíšte si termín. Takže vyrobila sa rekvizita, bol tam samozrejme nejaký aj potrebný krátky tréning s účinkujúcim dotyčným. No ale všetko vypalilo perfektne, takže to sú také veci, ktoré, ku ktorým by sa mnohokrát človek ani nedostal, pretože napríklad toto bol dosť drahý projekt, hej, že fakt veľká rekvizita sa vyrábala. Čiže inokedy by som si to proste špeciálne kvôli ničomu asi nechal robiť, ale proste mám to dodnes a je to taká pekná spomienka, že aj toto som robil. A ty tieto veci skladuješ? Prosím, no mám, normálne, že sklad na, lebo to sú také fakt, že objemné veci. Áno, akože keď si povedal, dobre, keď sa bavíme o kartách alebo nejakých doplnkoch, OK, a možno, že ešte keď si robil iluzionistické veci, tak ešte nejaké ešte veci máš. Hej, neviem, či sa to predáva, existuje nejaký bazár? Vieš čo, predáva sa, existuje a zatiaľ som z toho nepredal ešte nič. Mám to také, že nechám si to aj ako také, že... Mne sa strašne páči idea, v Čechách majú múzeum kouzel. Áno, okay. A keby náhodou niečo také niekedy sa išlo spraviť na Slovensku, tak to tam všetko proste dám, lebo sú to fakt pekné veci, tie kúzelnícke rekvizity a by ma to tešilo, keby to proste niekde bolo nome, že umiestnené. Nehovorím, že to už teraz, že muzeálne kusy, však všetko sú to veci použiteľné, že vyťahnem a môžem to proste robiť. Ale že proste keby to bolo niekde takto umiestnené, lebo už to nepoužívam, väčšina z tých veľkých rekvizít už dneska hovorím, tá doba je india. Takže nechávam si to zatiaľ, že nepredávam to. Nechávam to, že možno raz príde doba, že to niekde bude umiestnené. To muzeum kúzel nie je zlý nápad. A mal by si sa do toho ozaj ešte stále existuje v podstate asociácia, o ktorej si spomínal, si jej predsedom, či nie? Áno, áno. To ešte stále. Ono je to také, že tým, že nás málo, tak áno. Je to... My sme tú asociáciu zakladali, keď sme išli organizovať na Slovensku prvý festival kúzelnícky. Okay. Tak, že ako čo tu zorganizujeme? Tak sme si založili tú asociáciu, hej. A sme vtedy skutočne zorganizovali kúzelnický festival, malo to velikánsky úspech, prišlo tam 300 kúzelníkov z okolitých štátov, takže to bola tá prvá myšlienka, že prečo tú asociáciu založiť. Hej. No a potom už sme v podstate tak nejak k tomu prišli aj k tomu ďalej, ostatných slovenských kúzelníkov, ktorí sa chceli zaregistrovať. A čo si myslíš o svadbách a o programe ako takom? Je ešte napríklad, že nie je to taký trhač programu? Alebo v podstate, alebo to tej zábavy toho celého, alebo čo si ty myslíš? Veľakrát ma ľudia oslovia, zavolajú teda na svadbu, že by chceli ten program nejaký a že chceli by sme to robili na hodinku. Tak ja ich akože veľmi rád vždycky usmerním, však už mám nejaké tie skúsenosti, ako to na tých svadbách chodí. Ja keď robím na svadbe, tak robím taký ten stand-upový program, kde zapájam ženicha s nevestou a to trvá zhruba 20 až 25 minút. Pretože primárne tí ľudia sa prídu na svadbu zabaviť. Jasne. Neprídu tam na kúzelníka, aj prídu sa zabaviť. A preto aj ja ten program mám také, že zábava so ženichom a nevestou, ktorých zavolám ja do programu. To znamená, že zase sú tam oni tí hlavní. Ale ja tú celkovú zábavu vlastne preruším na 20-25 minút. Čiže skôr by si to mohol povedať medzi kolami, v podstate, keď je to vyplnenie toho celého. Že musí tam byť harmonikár napríklad? Väčšinou to aj tak je, že proste dotancuje sa kolo,
teraz máte 5 minút cigaretka výdych a potom všetci príďte dnu, usadte sa a pokračujeme v programe a ide teda moje vystúpenie. Hej. Ale druhá možnosť, ktorú ja robím veľmi rád, to je tá mikromagia, ktorá sa robí ako doplnok na svadbe, že není to v podstate, že nikoho neprerušujem proste. Keď niekto chce tancovať, tancuje. Keď niekto chce stať pri bare a tam sa baviť, stojí pri bare a ja tam za ním prídem a za tou skupinkou a začnem im ich zabávať, hej, karty a proste mince, mobil si od niekoho povičam, proste veci, ktoré ľudia majú pri sebe, hej. Keď sa niekomu nechce tancovať, príde k jeho stolu, zabávam ten stôl, hej. Čiže je to také úplne, že neformálne... Skôr ja doplnenie toho celého a tak. Práve, že zabaviť aj tých ľudí, ktorí v podstate ako keby sa, nazvime to, že nevenujú alebo oddychujú, alebo sa rozprávajú. Presne, okay. Proste nie všetci vždy sa musia, že aktívne som teraz na parkete a ruka hore, hej. Jasne. Proste niektorí sú tam treba aj starší ľudia, ktorí už nie, hej. Tak prídem, zápaní alebo zabavím aj tých ľudí, ktorí nechcú alebo nemôžu tancovať, hej. Čiže fakt sa snažím vždycky venovať tým, kde vidím, ja to sledujem proste, že kde nejak stagnuje zabava, alebo kde by sa zrovna niečo hodilo, alebo aj kde je, že fajn zabava, tak idem to tam ešte. Jasne, ešte posie, tak. Súhlasím. Ohľadom sa si povedal, aj v časopise Break si povedal jednu vec, čo som normálne že čítal, že kúzlenie ide veľmi dopredu a stále sú nové triky. A stále sa objavujú dokonca nové triky. Skutočne je to o tom, že máš ako keby objavuješ alebo vymýšľaš aj úplne nový trik, alebo skôr sa učíš v podstate od tých ďalších, ako si hovoríš, keď sa stretávate alebo niečo podobné, že skôr si ich vymieňate medzi sebou a niekto to objaviť musí. Ako to je? No, to je veľmi zaujímavá téma, pretože fakt tá doba je rýchla. Technológie idú strašne veľa dopredu a my ich tiež používame veľmi veľa, tých technológií rôznych, nielen šikovné ruky, ale aj ako sem tam si niečím pomôžeme. A tých nových trikov je denne strašné kvantum. Takže fakt veľmi ťažko sa to dá sledovať, preto chodím na rôzne tie kúzelnické festivaly, kde je špeciálne kategória kúzelníkov, ktorí sa neživia tým, že chodím vystupovať a zabávam ľudí, ale živia sa tým, že vymýšľajú triky. OK. Vyrábajú to, ak je k tomu potrebná nejaká pomocka, tak vyrobia. Jasne. A potom chodia po kúzelnických festivaloch a robia workshopy, robia semináre a my si tam proste to prídeme, naučíme, kúpime si, ak je k tomu niečo potrebné. Čiže oni žijú zase z kúzelníci, ktorí žijú z kúzelníkov, ktorých to učia. Hej? To je zaujímavé. Čiže ja ako človek, ktorý sa tým živím, nemám čas teraz, že tieto 3 mesiace sa zavrem doma a vymyslím si triky. Rozumiem. Nemám na to čas, lebo proste potrebujem z niečoho žiť, hej. To znamená, že ja idem na víkend na kúzelnický festival, páčia sa mi tam tieto 4 veci, idem na tieto 4 semináre, kúpim si to, donesem si to domov, doma do 2 týždňov proste k tomu vymyslím, ako to zapojím do môjho programu, áno, ako to predvediem, ako to predvediem a pokračujem ďalej, proste vystupujem. Hej. Čiže takýmto spôsobom funguje to, tá obmena tých trikov a to, ako sa pýtal, že vymýšľať niečo nové. Čiže ja priamo nevymýšľam. Vymýšľam predvedenie triku, áno, ale nie samotný trik. Na to sú proste úplne iné hlavy, ktoré to vymýšľajú, pretože teda fakt dneska je to ako to, čo mi volá, kedy ľudia pred 15 rokmi hovorí, že ale toto máš nejaké špeciálne, že hovorím, že to sa nedá takéto. Uh-huh. Ale dneska už sa to všetko dá a sa niekedy na tom smejem, že to mi volá, kedy ľudia hovorili, že to takto nejako asi je ten trik. A vtedy to bolo sci-fi, lebo taká technológia nebola. Jasné. A dneska to už proste to fakt tak funguje niektoré veci, že hovorím, tak dá sa, všetko sa dá. Spomínal si tiež zase nejakom rozhovoru, som to čítal, alebo videl, počul, že väčšina kúzelníkov vzniká z takých rodinných tradícií, povedzme, že akože niekto, a povedzme, že otec alebo starký bol kúzelníkom, u teba myslím, že to tak nebolo, ak sa nemýlim. Áno, práve, áno. Že... Väčšinou je to presne, že sú tie kúzelnické rodiny, kde sa to odovzdáva z generácie na generáciu, hej, lebo je to fakt pekné, keď to niekomu môžeš odovzdať, hej, ten kumšt a ide to ďalej. U nás to tak nebolo. Ja som začínal fakt úplne, že sám, ma to bavilo a chcel som. Vianočným darčekom od starkej. Áno, vianočným darčekom, presne. A proste išiel som si za tým na základnej škole, na strednej a už potom videli rodičia, že už to začína byť také, že až moc, ale tá škola je predsa len, akože musí, hej. A potom boli hotoví, keď ja som proste tú prvú vysokú školu v druhom ročníku sekol. Nechal. Proste to boli veľké rozhovory doma, že akože, nemôžeš sa, ako komendiant sa bude živiť. Uh-huh. Hovorím, no tak asi to, že skúsim. No ale potom som si ako preklud v rodine dokončil, akože spravil som si druhú školu vysokú, ktorú v podstate, ako nemôžem povedať, že by som v živote nevyužil, hej. Ako čokoľvek, čo sa naučíš, vždycky niekam ťa to posunie. Presne. Je to jedno, čo by to bolo. Presne tak, čiže aj strojarina. Robím síce niečo iné, akože živím sa tými kúzlami, ale
A samozrejme aj z tej školy veľa vecí človek využije, presne ako hovoríš. Možno, že hlavne to myslenie toho človeka dostáva. Ale moja otázka bola akože skôr taká iná, že som dostal smerovať to, že máš 3 deti. A kto bude nástupcom? No, ja ich, no. Nakoľko mám 3 dcery, áno. Som král, no. Tak je to také, že nesilím to, hej? Jasné. Predvádzam, občas ich zobrám na vystúpenie, doma to vôbec ako, že by som, to keď skôr príde, že nejaká návšteva, tak uh-huh. Oni mi povedia, že ukáž niečo, hej? Hej, áno. Ale tak, že si sadneme k večere, že počkajte, najprv ukážem uh-huh. Trik a potom môžeme jesť, to nie. Zase si trápnil, co, hej? No, takže to nie, lebo ako všetkoho veľa je zle, hej, čiže vôbec to nesilím, nehrotím, ani ich nenútim do toho, skôr čakám, že či príde nejaký moment, kedy uh-huh. Niektorá bude chceť. Oni prišli. Hej, uh-huh. Ako dostali, samozrejme, máme takú tú detskú sadu. Jasné. Ale nejak ich to zatiaľ nechytilo, že by chceli. Ešte sú menšie, jedna je už ako 11-ročná, dvojčky majú 8 rokov. To skôr hovorím, že dvojčky to sú, je môj biznis plán, vieš. Lebo dobrý nápad. Nikomu okrem vás teraz neprezrádzam, že sú dvojčky a s dvoma rovnakými. A oni sú jednovaječné, oni sú fakt rovnaké. Pre kúzelníka ideálna vec, vieš. Dobrý si sa vybavil, počúvam. Toto je zaujímavé, akože, že proste, že či bude tá ďalšia generácia. Ale je pekné, zase napríklad mňa sa pýtali, či Leo bude fotograf, náš malý, tiež dvojročný, a to, čo oni chcú, to nerobia. Akože toto súhlasí. Hej. Takže nesilím to, ale zase, ak by sa tí mali živiť tak ako ja, že na úrovni Slovenska, uh-huh. Viac menej a možno blízkeho okolia, kde chodím z akcie na akciu, tak je to pre ženu... Si to neviem predstaviť. Uh-huh. Pretože veľakrát chodíš proste po akciách, kde ľudia majú 1-2 promile. Áno, a už to môže byť. A musíš si šoferuješ, uh-huh. Si proste chodíš krížom krážom, hej. Ak sa tým chceš živiť takto, tak jednoducho musíš robiť, lebo proste živíš sa s akciami. Takže to si neviem predstaviť, aby to robila proste žena. Viem si predstaviť, sú kúzelničky, skutočne akože majú krásne gala programy, a chodia proste po svete, po tých veľkých pódiach a festivaloch a tam predvádzajú svoj krátky 7-8 minútový uh-huh. program a chodia proste po svete. Raz sú vo Vegas, raz sú tam, raz sú v Tokiu a proste. Čiže skôr si viem predstaviť, že tak, keby ich to bavilo, tak ich smerujem na to, že spraviť jeden špičkový program na proste fakt, že svetovej rovni uh-huh. a to si viem predstaviť pre ženu. Proste, že chodíš, máme na pozvanie, akože na takéto rôzne gala programy, hej? Dobre, opýtam sa jednu vec. A ja viem, že už máš teraz rodinu, tak to nebolo to tvoj taký sen niekedy v živote, napríklad do takéhoto ísť, do niečoho takého svetového, akože proste, že fakt, že cestovať ešte viacej, okrem tu? Nedával som si nikdy nejaké, že špeciálne ciele, že čo chcem, skôr som to nechal tak, že ako to išlo. Uh-huh. A tak ako som hovoril, že tým, že to som začal robiť skoro, tak mal som 18 rokov, ma to tu už akože na tú dobu držalo. Perfektne uh-huh. aj živilo, aj držalo. A prišli ponuky treba, že poď na 4 mesiace tam. A teraz som stal pre tou dilemou, že odíš odtiaľto a teraz tu pretáhaš tie kontakty. Áno. Teraz vieš, ako to funguje v tomto biznise, že odídeš a teraz ti volá klient. Uh-huh. Nemôžem, lebo uh-huh. som proste až ešte ďalšie 3 mesiace preč. Dobre, zavoláme si iného. Hej? A proste uh-huh. prichádza do klienta. Hej? Takže vždycky som uprednostnil to pred zahraničnou ponukou nejakou dlhodobejšou, že radšej ostanem tu a budujem si to tu ďalej. A fakt mám to tu dobre vybudované, takže nepotrebujem odchádzať. Ale už som sa zase proste zastabilizoval na tej úrovni, že áno, chodím, aj firemné akcie robím, aj svadby, aj detské oslavy proste. Že... Je to rozčlenené tak. A zarába to, aby si mohli živobytie. Tak, normálne, čiže to robím rozumiem. Akcie tie, aké sa tu robia. Hej? Jasné, čiže není to prispôsobené také... tomu. Mm-hmm. A opýtam sa možno, že takú kontroverznú otázku, je aj nejaká rivalita medzi vami tu na Slovensku? Akože my sme... Tí ľudia, čo som povedal, že ktorí teraz fungujú ako profici, tak fungujeme na fakt kamarátskej úrovni. Mnohokrát máme spoločné akcie, mm-hmm. jednoducho IC tie akcie, že môžeš... Dohadzujete, môžete medzi sebou, jasné. Niekedy si aj vymeníme akciu proste, že mám akciu v Tatrách, chcú ma v Bratislave, viem, že ty si vtedy v Bratislave. Tak to rozumieš, že tam bol, jasné. Hej. Takže mm-hmm. si to rôzne... Ako začínali sme spolu, väčšina z nás v kúzelníckom klube. Uh-huh. Tí, čo teraz sme akože na moji rovesníci, kúzelníci, hej, a tak aj akože tak celkom kamarátsky pokračujeme ďalej. Samozrejme, že je taká tá konkurencia, ale zdravá, hej, lebo keď vidíš, že počuješ, že teraz takúto novinku si kúpil, že tak ťa to posúva, že aj ty musíš, hej, že nemôžeš ako stagnovať na nejakej jednej úrovni, takže tá konkurencia je samozrejme zdravá, ale sme akože fakt na, aj teraz, keď odchádzame na o týždeň na kúzelnícky festival, ideme tam 5 kúzelníci uh-huh. zo Slovenska proste spolu. To je super. Hej, takže sme kamaráti. No dobré, opýtam sa ešte na tých takých tvojich idolov. Keď sa bavíme o tej ilúzii, je to stále ten Copperfield alebo je to niekto iný?
Copperfield už dlho nie, to bolo ako fakt, keď som začínal, tak to bolo vtedy, že wow, áno, ale tá doba už je fakt, že inde. A dnes sú to také mená, ktoré keby som povedal, nepoznajú, tak ich nikto nepozná. Pretože čiže sú to skôr akože interní ľudia, sú to ľudia v podstate vo vašej branži. Hej, hej, presne, ľudia z branže, ktorých stretávaš väčšinou na tých kuzemských festivaloch a tam sa ti to jeho živé predvedenie natoľko páči, že si povieš, že a ideš treba na nejaký jeho seminár, alebo ideš sa pozrieť na jeho živú show, keď niekde má. Takže... A napríklad, keď si spomenul ten seminár, je to skutočne o tom, že skôr vysvetľuje, alebo nevysvetľuje, alebo ja sa opýtam, keď hovoríš o tomto napríklad konkrétnom nejakom, čo sa ti páči, je skôr len na jeho vystúpenie, alebo skutočne on aj hovorí o tom, ako psychologicky pracuje, povedzme, že s tým ľudím príklad, keď sa bavíme o Mikom. No, keď ideš na seminár, akože sa ideš, že seminár, kde sa to prezrádza, tak áno, tak on ti tam do detailu všetko vysvetlí proste. Aj nie len techniku toho triku, ale proste aj tá psychológia, ako funguje, aj vlastne všetko, čo k tomu potrebuješ, aby si to... Ale potom sú zase špeciálne treba workshopy pre kúzelníkov, ktoré sú zamerané špeciálne na to, že neučíme sa konkrétny trik, ale učíme sa teraz pracovať s tým divákom, hej? Lebo ono, táto naša práca je hlavne tá mikromagia, je o tom vedieť fakt pracovať s pozornosťou toho človeka. A není to jednoduché sa to naučiť, to je proste... A nedá sa to naučiť na jednom workshope, hej? Jasné. Môžeš sa naučiť tú techniku, ale zase to musíš len na sebe skúšať a na tých živých vystúpeniach. Toto sa nedá natrénovať doma pred zrkadlom. Toto musíš skúšať na ľuďoch. Ako to funguje, čo mám zlepšiť, ako to presne. Po každom jednom vystúpení ťa to môže posunúť ďalej a ďalej. Proste zistíš, čo máš zmeniť, čo máš zlepšiť. Čiže toto je, by som povedal, možno najťažšia časť toho celého, tá práca s tým publikom, pretože trik technicky natrénuješ proste doma pred zrkadlom. Hej, a vieš ho 100%. A teraz príde živé publikum a zistí, že a tam niekto sa na teba návalí z boku a tuto, a tam ti začne niekto vykrikovať, že už videl a čo. A toto ty musíš vedieť ukočírovať celé. Hej. Čiže ty musíš vlastne v prvom rade naskočiť tak na to celé, aby si sa stal pánom tej situácie. A celé si to musíš kočírovať celý čas, hej? Proste, aby ti, ako sa hovorí, tí ľudia zobali z ruky, hej? Áno, ale stáva sa tie také, že to býva nepríjemné, skutočne, keď sú takí ľudia, ktorí povedzme, že aj ty podgúražení alebo niečo podobné, keď sa... Je veľa takých situácií, ale musíš to je presne to, že to sú tie situácie, ktoré ťa posúvia ďalej. Ako to zvládnuť a ako z toho vyťažiť, hej? Čiže veľakrát sa stane, hej, však ako robíme na Slovensku, veľakrát presne podgúražení ľudia. Ale aj z toho už mám pripravené veci, ako aj z takéhoto niečoho vyťažiť. Proste ešte... Áno, lebo si sa naučil to tými skúsenostiami. Tak, ale nedá sa to natrénovať. Nikto ti neprezradí. Daj ti návod, ako sa pripraviť na tú situáciu, ale musíš to sám sa naučiť a musíš sám zistiť, ako to na tých ľudí funguje. Peťo, veľmi pekne ďakujem za tvoj čas. Veľmi som rád, že si prišiel, že si zameral túto cestu. Myslím, že ešte máš dokonca dneska jedno vystúpenie, ak sa dobre pamätám. Áno, to idem na jednu oslavu. Ďakujem ja za pozvanie. Veľmi tešíme. Skutočne verím, že sa stretíme na ďalších svadbách. Myslím si, že už nejaký 3-4 sme sa videli a veľmi odporúčam aj zo svojej vlastnej skúsenosti. Je to veľmi príjemná súčasť programu a možno, že to oveľa viacej zabaví ľudí ako nejaký kvíz alebo niečo podobné. Takže verím, že sa vidíme čoskoro na nejakej svadbe. Určite áno, vyzerá, že tento rok bude silná sezóna svadobná, takže zase to bude na nejakej svadbičke sa asi uvidíme. Tak ďakujem za pozvanie ešte raz. Podobne, krásny večer, čau. Ahoj. Ľubeľa Keca vzniká za podpory Niečo modré, časopisu Svadba a Alka Studio.